Čaute ľudia. Vítam vás u nového videa a toto nepomenujem srandovný vlog, lebo toto nebude srandovný vlog, nebude to nič srandovné, že. Teraz sa na mňa smejte. Toto video je o tom, že mám partnerstvo. Partnerstvo je, že zarábam vo videách, môžem si dať obrázok na videa, má to ešte veľa funkcií. Teraz vám to nebudem menovať, ale na záver, no toto je také menšie, kratšie video, úplne kratšie, najkratšie, ktoré môžu byť. A menší taneček na partnerstvo. You máš, ako silná bude to jen na nás baby, vychutnaj si tu a teraz. Yes, mám partnerstvo, môžem zarábať, môžem mať viac lajkov, dokonca mám Facebook, tam už mám 8-7 lajkov, tuším, 8 tuším. To vám ďakujem, strašne vám ďakujem, že mám 8 lajkov, si fakt vážim. Čo by som tak povedal. Čo? No a toto video končí, takže jupi, čaute. Potom bude 8 strandový vlog a ten bude akože strandovný. Takže teraz sa s vami lúčim, takže čaute.